priatelovia, ja si kladiem jednu otázku za celý čas, čo som na YouTube. Si ju kladiem a neviem na to prísť odpoveď. Viem, že vy mi poradíte určite. Mám takú malý problém a jednu akože, aj keby som sa vrátil ku starej tvorbe na YouTube, čo neviem, či by bolo fajn, či dobre, či horšie, ale by to bola taká stredná cesta, tak by som sa vedel teoreticky vrátiť aj ku iným veciam. Projektu 365 natáčaním videí, ktoré by nemali tak celkom rapidný zmysel. Rapidný zmysel majú napríklad tie, ktoré sa nesnažia byť ničím komplikované a ničím ťažko zaujímavé. Technikou, samozrejme aj nejaké songy by boli, všetko toto by začalo pomaličky vychádzať, ale len to je ten problém, že ja neviem, či to mám urobiť alebo nie, či úplne inak pokračovať v mojej tvorbe. Či mám ísť z boku do rohu, z rohu do boku, alebo z Bčka do Ačka. To fakt ukrutne neviem. A neviem, ako by ste vy reagovali, alebo ako by som ja. Viete, to je také polemizujúce. Napíšte mi to a zistíme to o chvíľu. Možno to bude aj dobre.